ako sa hackuje bankomat, vieš, nie? Zase, ja robím som laptop, to ešte. Laptop a krompáč. Krompáčom vypáčiš bankomat, no a laptop máš, no už si videl hackera bez laptopu. Že my si budeme rozprávať ITčkárske vtipy na veľkú noc. Kristian, vieš nejaký vtip o ITčkároch? Nie. A o Veľkej noci? Ani to nie. Šíbal si už niekedy? Jasné, samozrejme. Udržiavaš tieto Udržiam tradície? Udržiam na východe, samozrejme. Výborne. Talk show máme za sebou. Tak. Ďakujeme, Kristian.